Takže zdravím vás, vítam vás späť na tomto kanáli, moje meno je Jakub Dekiš. V dnešnom videu sa pozrieme na spoločnosť NIO, veľmi dôležité informácie od Williama Leeho, aby sme vedeli, čo sa bude diať v 4. kvartáli a taktiež kde by mohla ísť akcia tejto spoločnosti, takže veľmi dôležité informácie, ak investujete do tejto spoločnosti. Taktiež sa pozrieme alebo si povieme v rýchlosti, čo sa deje medzi Amerikou a Čínou. O tomto budeme ale robiť podrobné video cez víkend, takže teraz si to povieme len tak z povrchu, aby ste vedeli, prečo trhy padajú, prečo NIO padol toľko veľa a taktiež, aby ste pochopili, čo sa vlastne deje, ale to najdôležitejšie, alebo do detailov sa pozrieme na to až cez víkend. Takže bez žiadneho zdržania, ak sa vám bude video páčiť, tak dajte like, dajte odber, ak ste to prvýkrát a bez žiadneho zdržania. Poďme hneď na video. Takže čo sa deje v rýchlosti medzi Amerikou a Čínou? Dobre vieme, že Amerika, Čína, Xi Jinping a taktiež Donald Trump sa majú stretnúť. A teraz ja si myslím, že je to len to, kto má lepšie karty pred tým stretnutím. Čiže že oni sa chcú nejako dohodnúť. Dobre vieme, že Trump povedal, keď inauguroval možno nejaké 2 alebo 3 mesiace potom alebo predtým, neviem, že Čína, ak by sa Čína a Amerika spojili, tak by to vyriešilo veľa svetových problémov. You know, because China and the United States can together solve all of the problems of the world. If you think about it. So it's very important. Taktiež dobre vieme, že Čína sa chce dohodnúť. Čiže vieme, že tieto dve strany sa chcú dohodnúť. Teraz je to len o tom, kto aké má podmienky. Keď prídu do toho stola rokovacieho, vyjednávacieho, tak povedia, že dobre, ja toto zruším, ale vy musíte spraviť toto. Ja toto zruším, vy musíte spraviť toto. Čiže toto je podľa mňa len hra nejaká, kto má väčšie gule, kto má lepšie karty predtým, ako sa stretnú na rokovaní. Takže ja si myslím, že je to len nejaký krátkodobý sentiment a preto sme mohli vidieť tieto akcie z dole, lebo je to negativita. Ale keď sa na to pozrieme hlbšie do fundamentu, môžeme vidieť, že táto obchodná vojna nebude mať vplyv na spoločnosť NIO, lebo NIO nevyváža auta do Ameriky, takže tie clá, 100% clá určite na ňo nemajú vplyv. Jedine, čo môže mať vplyv, je nejaký nepriamy vplyv, ak tá obchodná vojna poškodí ekonomiku Číny, tak bude menší dopyt pre jeho auta, NIO bude menej zarábať a taktiež jeho akcia môže ísť dole. Ale ja si myslím, že Čína je dostatočne silná na to, aby to prežila. Ona sa na to pripravovala už dobre, že nie 10 rokov, odtedy, keď Trump dal prvýkrát clá na ich krajinu. Vývoz tovaru z Číny do sveta stúpol, aj keď klesol vývoz do Ameriky. Takže tu môžeme vidieť, že Čína začína byť menej a menej závislá na tej Amerike. A to je veľmi dôležité z pohľadu toho, kto má lepšie karty. Je keď Trump dáva 100% clá, ale Čína stále ten vývoz zväčšuje do sveta, tak tá karta nie je až taká silná. Ale keď Čína zabanuje nejaké dôležité minerály a nerastné suroviny, ktoré Amerika naozaj potrebuje, lebo ich nevie ich vyťažiť, nevie ich spracovať, alebo 99% alebo 95% týchto minerálov sa robí spracováva a ťaží v Číne, tak toto je veľmi dôležité. Takže ja si myslím osobne, že Čína má lepšie karty ako má Amerika, ale vysvetlíme si to do detailu vo videu, ktoré bude cez víkend. Takže máte sa na čo tešiť, určite veľmi dôležité, ale musíme si uvedomiť, že je to len krátkodobý sentiment, ktorý poslal tieto akcie dole a ja si myslím, tak ako som napísal na Discorde, ja si myslím, že je to len príležitosť na nákup. Keď sa pozrieme, tak moje portfólio Freedom24, môžete sa prihlásiť, stále dávajú do konca októbra, majú akcie zadarmo. Keď sa prvýkrát zaregistrujete, pošlete peniaze až do $800. A toto je veľmi, ja si myslím, celkom dobrý broker. Máte tu aj taktiež, budem robiť o tom video, máte tu aj napríklad investičné nápady, čiže dáte si, tu si vyberete typ inštrumentu, máte akcie, dlhopisy alebo opcie, napríklad máte akcie a tu máte, kliknete napríklad na Fortnite, hej. Kliknete na Fortnite a tu máte, aký je nápad, hej. Celý systém je žízeň z jedného okna. A tu máte, aký je nápad, niečo o spoločnosti a máte tu aj celkovú analýzu, hej, prečo, aké majú financie, čo sa deje, prečo tá príležitosť tam môže byť. Takže veľmi zaujímavé a dôležité, ja si myslím, veľká pomoc je to pri investovaní a tu máme taktiež aj potenciálny rúst, hej, 27% z tejto ceny, ktorá je teraz. Takže ja si myslím, že určite ja som spokojný s týmto brokerom, link dám dole, majú akcie zadarmo do konca októbra, takže sa určite prihláste, podľa mňa je to veľmi kvalitný a dobrý broker. Ale ako môžeme vidieť, tak moje investície do spoločnosti NIO išli dole, ako tá akcia padla, hej, keď sa začala táto vojna. Môžeme vidieť, že akcia je dole okolo 11% a moje akcie, teda kolopcie išli dole z 300% na 219%, hej, takže tieto kolopcie idú dole viacej, ako ide celková akcia, hej, ako ten underlying asset, hej. Ale poďme sa pozrieť na to video. Takže William Lee nám v týchto videách, ktoré vám ukážem, povedal veľmi dôležité informácie. Povedal nám to, že investície, ktoré dávajú späť do spoločnosti, teda inovácie, investície do infraštruktúry, investície do služieb, teraz budú prinášať ovocie. Môžeme to už vidieť teraz novými produktami, taktiež ich čipmi,
taktiež ich softvérom, ktoré zlepšuje maržu a vytvára lepšie produkty, po ktorých je lepší dopyt a vytvárame teda lepšie marže, viacej zarábame, alebo teda v tomto prípade menej strácame a viacej predávame. Takže toto je dôležité. Sám William Li povedal, že if you don't invest, you won't have a product and you'll never have a chance to turn things around. In the auto industry, if your product isn't right, you can't succeed. So where do products come from? They come from technological progress. That's why we've been investing heavily in core electric vehicle tech for years. This investment pressures our finances now, increasing losses. That's real investment. This goes into developing new products and technologies. Take chips, huge investment until mass production, all counted as R&D. Similar for OS and other tech, all reflected in our financial statements. We're also building our charging network, especially battery swap stations. We've built many swap stations, connecting areas. This work continues, so we're in contrarian investment mode. Sales aren't hitting targets, but we're investing in new brands, models, tech, and sales networks. It's a balancing act that's gotten a bit out of hand, but we've thought this through. Without this approach, as a new player, we wouldn't have a chance to survive in this industry. Niekto sa ma pýtal na live streame, že či si myslím, že William Li je dobrý CEO. Ja si myslím, že je veľmi, veľmi dobrý CEO, lebo videl, že tento sektor týchto elektrických aut by spoločnosť neprežije, ak nedáva tie investície späť do spoločnosti a vytvára niečo nové, ktoré bude tú spoločnosť potom rozlišovať medzi ostatnými, od ostatných, hej. Takže toto je veľmi, veľmi dôležité. Tu môžeme vidieť, že by neprežili bez tých investícií, hej. Taktiež povedal, že v 4. kvartáli by mali doručiť cieľ tých 150 000 aut, nepovedal 150 000, ale povedal cieľ by mal byť doručený, lebo backlogy, alebo teda predobjednávky sú dostatočne veľké na to. Teraz je to už len o tom, aby to doručili, vyrobili a doručili, ale mali by doručiť tých 150 000 aut, lebo ten backlog, tie predobjednávky sú tam. Q4 sales are secured by back orders. Models have waiting lists, including L60 waitlist shows Q4 sales are secure. As for profit margins, we've improved efficiency this year. After quantifying our processes and refining management, our margins will keep improving. Now it's all about our delivery, execution, and operational capabilities. This Q4, unlike past years, we won't have big product launches like NEO usually does. Taktiež povedal, že pre nich je veľmi, veľmi dôležité vytvoriť zisky, lebo taktiež, čo sme si neuvedomili, aj som si to tiež dlho neuvedomil, je to, že Číňania alebo čínsky obyvatelia nekupujú až tak spoločnosť, ktorá je stratová a Li Auto aj taktiež Xpeng, tam tá konkurencia na to poukazovala a vytváral nejaké propagandistické alebo teda kampane o tom, že prečo kupujete spoločnosť NIO, keď NIO je stratová spoločnosť, keď to kúpite, tak neviete, či o pár rokov budete mať služby, servis, či si budete mať servisovať to auto, lebo to nemusia prežiť. A toto William Li povedal, že my musíme byť ziskoví, lebo taktiež teraz budú mať aj 1 milión v podstate zákazníkov predaných aut, ktorí musia mať zábezpeku, že tá spoločnosť bude zisková a neskrachuje, aby oni boli potom, aby mali vlastne tie služby, aby mali ten servis. Ultimately, as a company, you need to be profitable someday. Chinese media and public aren't as tolerant of losses. Tesla can lose money for 16 years. Think the market will let us do that? No way. It's impossible. We must run the company well, ensure stable operations, for our users' benefit. A tu môžeme vidieť, že William Li chce byť ziskový, tie backlogy sú tam, čiže tých 150 000 by mali predať a taktiež tie investície dávajú späť do spoločnosti na infraštruktúry, inováciu, produkty a služby zákazníkom a toto môže vytvoriť NIO lepšiu spoločnosť ako tie ostatné spoločnosti, ktoré nedávajú tie peniaze na tieto veci, ktoré budú potom zaostávať. Hej. Taktiež keď sa pozrieme na minulý týždeň registrované autá, tak NIO doručil viacej alebo zaregistroval viacej ako Li Auto a Xpeng. A to len za 3 dní, teda všetci mali 3 dní, ale NIO sa mi zaregistroval okolo 7400, a Xpeng 7350 a Li Auto sa mi zdá 5000, alebo 6, neviem, dám to sem, ale NIO mal viacej a toto bolo len za 3 dní. Kebyže to dáme na 5 dní, tak mi to vychádzalo okolo 11 až 12 000 aut za týždeň. To nám dáva okolo 48 až 50 000 už aut predaných za mesiac. Takže veľmi, veľmi dôležité informácie, dôležité správy. Tak si myslím, že dlhá doba spoločnosti NIO je na dobrej ceste. Ja držím stále kolopcie a taktiež si myslím, že tá akcia pôjde hore, ak teda všetko bude tak, ako rozprávajú. Hej.
Takže dúfam, že sa vám video páčilo, dajte like, dajte odber, pridáte sa na Freedom24, zaregistrujte sa, nezmeškajte akciu, ktorá trvá len do konca októbra, získajte nejaké akcie zadarmo, vidíme sa na budúce, dovidenia.